Až do konca marca si majú možnosť holíčania i návštevníci nášho mesta prezrieť výstavu, ktorou sa prezentuje hodonínsky maliar a ilustrátor Aloj Sikora. Niekoľko desiatok prác zachytáva v prevažnej miere malovaný svet najrôznejších rozprávkových bytostí a ďalších postavičiek. Príbehy snov a skutočností zaujmú nielen detského návštevníka, okúľahodiace ilustrácie potešia aj dospelého diváka. Expozíciu doplňajú rozprávkové knižky a obrázkové publikácie pre deti. Práce Alojza Sikoru už mohli obdivovať návštevníci nielen v Českej republike, ale tiež v Taliansku, Francúzsku a Nemecku. Svoje miesto majú aj v súkromných zbierkách výtvarného umenia po celom svete. Práve prebiehajúca výstava je autorovou prvou v Holíči – v priestoroch Mestského múzea a galérie v budove tzv. Fajansy si ju môžu záujemcovia prísť zdarma prezrieť v pondelok až v piatok až do 30. marca.